zvyšovať zastúpenie a podiel domácej potravinovej produkcie na poltoch obchodných reťazcov. Tie prieskumy nám dlhoročne ukazujú, že nevieme sa dostať cez hranicu 40%. Ten posledný prieskum, ktorý sme robili od 14. do 20. novembra, to znova potvrdil a percentuálne sme sa dostali na 39,91%. Čo sa týka porovnávania vo vzťahu k ostatným krajinám a k okolitým krajinám, tak tu jednoznačne ťaháme za kratší koniec, pretože to zastúpenie a podiel doma vyrobených potravín na pultoch obchodných systémov v zahraničí je kdesi v rozmezí 70-80%. To naše zastúpenie nás radí, by som povedal, na chvost v rámci porovnávania v rámci teda celej Európskej únie. Od roku 1993 máme záporné saldo v obchode s agrokomoditami a to záporné saldo nám postupne rastie. Rok 2015 mali sme tam 1,096 miliardy. Rok 2016 nemáme ešte definitívne čísla, ale odhad ukazuje, že to bude kdesi v intervale 1,3 až 1,4 miliardy eur. To sú priam hrozivé čísla. Pokiaľ by sme tie čísla rozmieniali ďalej na drobné, tak zistíme, že 60% z toho záporného salda vieme vyrobiť doma, čiže sú to nahraditeľné komodity. Najväčšiu položku záporného salda predstavuje dovoz mesa a mäsových výrobkov, čiže na jednej strane vyvezieme živé zvieratá, na druhej strane dovážame pridanú hodnotu v podobe hotových výrobkov, treba z mäsových. Dva druhých produktov ako konzumné mlieko aj maslo v roku 2016 boli zahrnuté medzi tie produkty, ktoré mali nižšiu DPH, čiže 20 sa išlo na 10%. Avšak reálne čísla ukazujú veľkú disproporciu v tom, čo sme dosiahli, pretože pokiaľ ide o konzumné mlieko, tak produkcia na Slovensku klesla medziročne o 33 miliónov litrov, čo je vlastne 12% pokles produkcie konzumného mlieka a ten export bol znížený o 27%. Čiže pokiaľ ide o čísla, ktoré ukazujú bilanciu produkčnú a importnú a exportnú, tak tu sú takisto tie čísla veľmi nevyhovujúce, pretože v syrov sme medziročne znížili export o 14%, naopak import syrov na Slovensko sa zvýšil o 8%. A u masla export do slovenskej produkcie do iných krajín klesol o 24% a import sa zvýšil o 2%. Tu len na porovnanie, aby sme videli, ako to vlastne funguje. Za 12 mesiacov roku 2016 slovenský mliekarenský sektor vyprodukoval 7000 tón masla. A zatiaľ tie čísla, ktoré máme za 10 mesiacov, sa na Slovensko doviezlo 9000 tón masla. Naša konkurenčná schopnosť je jednoducho ohrozená. Bol to spomenutý príklad v mlieku. My sa potrebujeme dostať k porovnateľným podmienkam pre podnikanie. Je potrebné, aby sme sa pustili ešte aj do legislatívy, to, čo je nad rámec. No a čo je potrebné, takisto to, čo robia aj ostatné krajiny. Tak je treba, aby sa zintenzívnili kontroly, ktoré teda by boli zamerané na dovážané potraviny, pretože si myslím, že nám všetky by malo záležať na tom, aby spotrebiteľovi prúdili pre všetkým zdravé potraviny, ktoré sú aj pod kontrolou.